Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Ďakujem, že ste prišli na náš tlačový briefing. Dovolte, aby sme vám spolu s pánom podpredsedom prezentovali akýsi odpočet činnosti Ústavného súdu za uplynulých 6 rokov, teda k polovici funkčného obdobia súčasného zloženia pléna Ústavného súdu. Ako už povedala kolegyňa, 17. apríla totiž uplynulo 6 rokov od zásadnej obmeny pléna Ústavného súdu v roku 2019 potom, ako skončilo funkčné obdobie 9 sudcom Ústavného súdu. Preto súčasnému zloženiu pléna Ústavného súdu hovoríme aj 4. Ústavný súd. Vo všeobecnosti môžem uviesť, že turbulentný spoločenský a politický vývoj za uplynulých 6 rokov sa prejavil aj v činnosti Ústavného súdu. Prejavil sa najmä v náraste počtu vecí prichádzajúcich na Ústavný súd. Sú tu opakované problémy s voľbou a vymenovaním sudcov Ústavného súdu. Zastihla nás pandémia ochorenia COVID a s tým súvisiace rozhodovanie Ústavného súdu, ekonomická kríza. No a samozrejme konania na Ústavnom súde boli a sú využívané aj na riešenie politickej agendy. Sme radi, že počas tohto obdobia možno najzložitejšieho v celej histórii Ústavného súdu bol Ústavný súd pilierom ochrany demokratického a právneho štátu a základných práv a slobôd jednotlivcov. Samozrejme, súd sa nevyhol kritike niektorých svojich rozhodnutí, to je však prirodzené, pretože v demokratickej a pluralitnej spoločnosti, kde je moc rozdelená medzi viacero centier moci, rozhodnutia Ústavného súdu často kladú právne mantinely politickým rozhodnutiam alebo snahám, čím sa nevyhnutne dostávajú do stretu a kontaktu s politikou. Ale tak je to správne. Nad bežnými korektívami spoločenského života musí totiž stať ešte jedna inštancia. Inštitúcia, ktorá nepodlieha periodicite politických zmien, ktorá sa nemusí zodpovedať premenlivej a populizmu podliehajúcej verejnej mienke, a ktorá sleduje len ten najvyšší princíp zachovanie hodnôt demokratického a právneho štátu. Za to všetko chcem už teraz na začiatku poďakovať všetkým sudcom, ale aj zamestnancom kancelárie Ústavného súdu, že svojou odbornou erudovanosťou a nasadením pomáhajú dennodenne naplňať tieto hodnoty. A teraz mi dovolte tak krátko po poriadku zosumarizovať činnosť Ústavného súdu za tých uplynulých 6 rokov. V prvom rade vás chcem informovať o zmenách v zložení súdu za uplynulých 6 rokov a uviesť tomu nejaký krátky komentár. Ako som už uviedol, vo februári 2019 skončilo funkčné obdobie 9 sudcom z 13. Už v apríli 2019 boli vymenovaní 3 noví sudcovia, z toho predseda a podpredseda, ktorí sme tu prítomní. A napokon v októbri 2019 bolo vymenovaných zvyšných 6 sudcov Ústavného súdu, ale vzhľadom na tieto okolnosti plénum v podstate v roku 2019 pracovalo v neúplnom zložení takmer 8 mesiacov. V mesiaci máj 2020 sa funkcie sudcu vzdal sudca Mojmír Mamojka a v septembri 2020 bol za sudcu namiesto neho vymenovaný sudca Robert Šol. A napokon v septembri 2023 sa funkcie sudcu vzdala pani sudkyňa Jana Lašáková a teda od 1. októbra 2023, teda rok a 7 mesiacov, plénum znovu pracuje v neúplnom zložení. K tomu mi dovolte pár krátkych poznámok. Vidíme, že situácia s včasným nezvolením, respektíve nevymenovaním sudcov Ústavného súdu sa pravidelne opakuje. Nie je to prvýkrát. V histórii Ústavného súdu môžeme pozorovať obdobia, kedy tomu tak bolo. Túto situáciu mala ambíciu riešiť novela ústavy z decembra 2020, kedy boli nastavené určité nové pravidlá voľby, trvania funkčného obdobia a obmeny Ústavného súdu, ale vidíme, že nie celkom sa podarilo. Je zrejme, že práca politikov, či už v praktickej rovine voľby kandidátov alebo v legislatívnej rovine, tak nemá nejaký reálny efekt. To zároveň svedčí o postoji politických mocí k Ústavnému súdu. V tomto volebnom období sa dokonca objavili úvahy o zvýšení počtu sudcov.
Vidíme však, že relevantné politické moci nie sú schopné si túto svoju ústavnú povinnosť riadne splniť ani pri súčasnom počte ústavných sudcov. Aktuálny stav je taký, že Národná rada v tejto chvíli nie je schopná zvoliť dvoch kandidátov, z ktorých jedného by mohol pán prezident vymenovať za sudcu ústavného súdu. Myslím si, že táto otázka je v najvyššom záujme tejto krajiny a ľudí, ktorí v nej žijú. A prečo sa to deje, vám v tejto chvíli ani neviem odpovedať. Dovolte mi, aby som vám v ďalšom slede prezentoval pár štatistických ukazovateľov týkajúcich sa činnosti ústavného súdu. V prvom rade musím uviesť, že počet vecí podávaných na súd neustále stúpa. Kým v rokoch 2019 až 2021 to bolo priemerne okolo 2600 vecí ročne, v roku 2024 to už bolo 3290 vecí ročne. Naproti tomu počet nevybavených vecí neustále klesá. Pokiaľ k októbru 2019, kedy bolo doplnené súčasné plénum, bol celkový počet nevybavených vecí približne 1600, k dnešnému dňu je to už len približne 980 vecí. Samozrejme, mohlo by to byť menej, ale to, že 1 rok a 7 mesiacov nám jeden sudca chýba, jednoducho cítiť. Čo to však znamená? Znamená to to, že sudcovia sú schopní pri neustále narastajúcom počte podávaných vecí vybaviť viac. Kým v rokoch 2019 a 2020 jeden sudca priemerne ročne vybavil do 200 vecí, v súčasnosti je to už cez 260 vecí. Hovorím o sudcovi spravodajcovi, ktorý vec pripravuje na prejednanie a rozhodnutie či už Senátu, Ústavného súdu alebo plénu. Pokiaľ sa bavíme o senátnom rozhodovaní, sudca sa takto ročne podieľa na rozhodovaní približne v 790 veciach, tak si prosím urobte obraz o výkone súčasného zloženia pléna Ústavného súdu. Samozrejme, je to dôsledok nielen ich odbornej erudície a výkonnosti, ale aj efektívnosťou procesov, ktoré sme na súde nastavili. Musím však uviesť, že struna je už napätá a ako túto situáciu riešiť sa vyjadrím v ďalšej časti tohto tlačového briefingu. Len na dokreslenie, od roku 2019 prišlo na súd k dnešnému dňu 17 299 vecí a súd rozhodol približne 17 070 vecí. V ďalšom slede mi dovolte prezentovať niektoré dôležité rozhodnutia, ktoré urobil 4. ústavný súd počas uplynulého funkčného obdobia. Myslím si, že stojí za to krátko si ich pripomenúť. V prvom rade sú to rozhodnutia, ktorými sa Ústavný súd vyjadril ku kľúčovým demokratickým procesom, ako sú volebné procesy, ľudové hlasovanie, respektíve referendum, alebo legislatívny proces, ale napríklad aj samotná právomoc Ústavného súdu kontrolovať tieto procesy. Môžem pripomenúť, že Ústavný súd vo veci tzv. Volebného moratória rozhodol, že zákaz zverejňovať výsledky volebných prieskumov 50 dní pred dňom konania volieb je v rozpore s ústavou. Ďalej Ústavný súd v rámci tejto oblasti rozhodoval v 2 konaniach o súlade predmetu referenda s ústavou. V prvom prípade sa to týkalo skrátenia funkčného, teda volebného obdobia Národnej rady a v druhom prípade ukončenia funkčného obdobia vlády. V obidvoch prípadoch vyslovil nesúlad predmetu referenda s ústavou. Tieto referendové rozhodnutia sú jednými z najdôležitejších rozhodnutí súdu, oceňovaných aj odbornou verejnosťou. V tomto prípade Ústavný súd uzavrel, že prejavenie vôle ľudu prostredníctvom referenda je rovnocenným spôsobom výkonu normotvornej moci. Že výsledok referenda má silu ústavného zákona a teda možno ním meniť aj ústavu. A že je priamo záväzný a teda občania priamo prijímajú normu, nevyžaduje sa už konanie poslancov.
A nakoniec teda takýto výsledok referenda má priame účinky, priamo sa mení právny poriadok. Týmito rozhodnutiami podľa niektorých ústavných teoretikov ústavný súd postavil referendum z hlavy na nohy. Potom v rámci tejto oblasti ústavný súd rozhodoval v dvoch veciach volebnej sťažnosti neúspešného kandidáta týkajúcich sa volieb prezidenta v roku 2019. Rozhodoval v troch veciach týkajúcich sa neústavnosti volieb do Národnej rady v roku 2020. A konal aj v dvoch veciach zákonnosti a ústavnosti volieb do Európskeho parlamentu. Ďalšou oblasťou sú konania, kde je namietané aj porušenie legislatívneho procesu. Vo veci tzv. Prorodinného balíčka súd prvýkrát v histórii konštatoval nesúlad zákona s ústavou len v dôsledku vád legislatívneho procesu. A to z dôvodu, že bola porušená ústavou chránená hodnota dlhodobej udržateľnosti hospodárenia štátu v zmysle článku 55a ústavy v jej procesnom rozmere. To znamená, že v rámci legislatívneho procesu došlo k takým vadám, v rámci ktorých sa poslanci nemali možnosť oboznámiť s relevantnými stanoviskami, najmä Rady pre rozpočtovú zodpovednosť a samosprávu. V ostatných prípadoch, kde je teda napádaný legislatívny proces, je ústavný súd tradične zdržanlivý a teda návrhom v tomto smere nevyhovel. S poukazom na rešpekt k autonómii a suverenite parlamentu uprednostnil princíp suverenity ľudu pred vadami v legislatívnom procese, ktoré sú často na podústavnej úrovni, a teda ak nezistil porušenie aj nejakých ústavných princípov a hodnôt, tak nekonštatoval nesúladnosť zákona len v dôsledku vád legislatívneho procesu. A napokon v rámci tejto oblasti tu bolo také paradoxné posudzovanie vlastnej kompetencie ústavného súdu. V ústave z decembra 2020 totiž bolo explicitne vyjadrené, že ústavný súd nemôže skúmať súlad ústavných zákonov s ústavou. Toto odňatie kompetencie ústavnému súdu, i keď podľa niektorých právnikov takúto kompetenciu ústavný súd ani nikdy nemal, ale o to by mohla byť samostatná tlačová beseda. Takáto novela ústavy bola predmetom konania pred ústavným súdom na návrh skupiny poslancov a ústavný súd takýto návrh odmietol s rešpektom k vôli ústavodárcu, ale zároveň, a čo je dôležité, v tomto rozhodnutí z roku 2020 konštatoval, že jeho osobitné postavenie ako nezávislého ochrancu ústavnosti by tak či tak mohlo generovať ochranu materiálneho jadra ústavy v prípade extrémneho zásahu do nej. Za takýto zásah by bolo možné považovať narušenie materiálneho jadra ústavy s intenzitou meniacou charakter Slovenskej republiky ako demokratického právneho štátu. Čiže ústavný súd sa voči takémuto odňatiu kompetencie vyhranil v tom smere, že by v týchto prípadoch tak či tak mohol a musel zasiahnuť. Potom je tu celá séria rozhodnutí týkajúce sa pandémie ochorenia COVID, pretože náš právny poriadok nie celkom bol pripravený na takúto situáciu a vznikali rôzne interpretačné a aplikačné problémy. Ústavný súd takto prvýkrát v histórii posudzoval núdzový stav, teda vyhlásenie núdzového stavu a jeho predĺženie núdzového stavu a konštatoval, že teda tieto sú v súlade s ústavou Slovenskej republiky. V rámci týchto covidových opatrení môžeme spomenúť aj posudzovanie ústavnosti zákona o elektronických komunikáciách, teda takých ustanovení, ktoré umožňovali zbierať dáta z telekomunikačných zariadení. Tu ústavný súd pozastavil účinnosť a vďaka tomu, že v tomto pozastavení účinnosti ústavný súd naznačil, ako má vypadať legislatíva v tomto smere,
zákonodarca tento zákon opravil a tento spôsob komunikácie medzi ústavným súdom a zákonodarcom sa v ústavnej teórii považuje za akýsi dobrý príklad dobrej praxe komunikácie medzi týmito zložkami moci. Niekoľkokrát bol posudzovaný zákon o ochrane, podpore a rozvoji verejného zdravia. Ústavný súd pozastavil účinnosť napríklad ustanovení tohto zákona, ktoré vylúčovali zodpovednosť orgánov verejnej moci za škodu spôsobenú pri výkone verejnej moci. V dôsledku tohto pozastavenia účinnosti opätovne zákonodarca zareagoval a ústavný súd potom konanie už len zastavil. V ďalšej veci ústavný súd vyslovil nesúlad ustanovení tohto zákona týkajúcich sa izolácie mimo domáceho prostredia, a teda v zdravotníckom zariadení, a ďalej vyhlásil neústavnosť jednak samotných karanténnych opatrení v dôsledku toho, že by išlo o pozbavenie osobnej slobody, čo spolu s absenciou procesnoprávnych záruk osobnej slobody, teda nemožnosti domáhať sa preskúmania na súde, viedli ústavný súd k záveru o nesúlade s ústavou a dohovorom. V ďalšej veci ústavný súd rozhodoval o ústavnosti právneho základu pre vydávanie vyhlášok Úradu verejného zdravotníctva a teda odobril tento právny základ s tým, že vyhlášky môžu byť vydávané a vyhlasované publikáciou vo vestníku vlády. A zároveň potvrdil preskúmateľnosť týchto vyhlášok ústavným súdom. Ďalej ústavný súd preskúmaval samotné vyhlášky Úradu pre verejného zdravotníctva a v dôsledku toho, že tieto boli v konečnom dôsledku zmenené alebo zrušené, tak konanie o nich zastavil a v súčasnosti neexistuje žiadne rozhodnutie, ktorým by ústavný súd vyhlásil neústavnosť vyhlášok Úradu verejného zdravotníctva. No a v neposlednom rade tu máme v rámci covidu mnohé individuálne sťažnosti fyzických a právnických osôb. Celkovo ich bolo 290, z toho veľká väčšina bola vybavená odložením, keďže nespĺňali náležitosti, nešlo o návrhy na začatie konania a vo zvyšných prípadoch boli tieto individuálne sťažnosti občanov v rámci teda tých covidových opatrení odmietnuté z dôvodu, že sa najskôr títo občania mali obrátiť na správne súdy. Ďalšia taká veľká oblasť, ktorú náš ústavný súd za tých uplynulých 6 rokov riešil, je oblasť trestného práva. Ako si iste pamätáte, hneď na začiatku v roku 2020 ústavný súd rozhodoval v nebývalom rozsahu o súhlase na väzbu sudcov. Tu sú známe akcie Búrka, Plevel a Výchrica. V súvislosti s tým možno od tohto obdobia pozorovať nebývalý nárast trestných vecí v rámci individuálnych ústavných sťažností. To sú najmä väzobné veci a iné procesné rozhodnutia, kde je najmä namietané porušené právo na slobodu, porušené právo na zákonného sudcu a podobne. Čiže nebývalý náraz individuálnych sťažností v trestných veciach. V rámci konania o súlade právnych predpisov v týchto trestných veciach súd rozhodol, že je neústavné obligatórne ukladanie trestu prepadnutia majetku. Na opačnej strane ústavný súd konštatoval súlad známeho paragrafu 363 trestného poriadku, ktoré umožňuje generálnemu prokurátorovi zrušiť právoplatné rozhodnutie prokurátora alebo policajta v prípravnom konaní. No a minulý rok, veľmi dobre si to všetci pamätáte, ústavný súd posudzoval súlad novely trestného zákona s ústavou, keď časť napadnutých ustanovení posúdil ako neústavných. V tejto veci je významné uznesenie o pozastavení účinnosti niektorých častí tejto novely trestného zákona, v ktorom ústavný súd posunul svoju doterajšiu judikatúru v tom smere, že za určitých podmienok je možné pozastaviť účinnosť aj zákona,
ktorý ešte nebol publikovaný v zbierke zákonov a teda nenadobudol platnosť. V konaní o výklad ústavy súd podal výklad, podľa ktorého z ústavy nie je možné vyvodiť záver o oprávnení prezidenta Slovenskej republiky požadovať od generálneho prokurátora alebo od iných orgánov prokuratúry potrebné vecné podklady a údaje na účel podania návrhu na začatie disciplinárneho konania proti generálnemu prokurátorovi. To je ďalší príklad rozhodovania ústavného súdu v tejto trestnej oblasti. V neposlednom rade je tu rozhodovanie v individuálnych ústavných sťažnostiach. Tie čísla ste už počuli, aby tomu verejnosť dobre rozumela. Tie dve základné činnosti ústavného súdu je ochrana ústavy, ústavného poriadku a základných práv a slobôd v tzv. Oblasti objektívneho práva, teda posudzovanie vzťahov medzi jednotlivými orgánmi verejnej moci, z ktorých teda najznámejším je konanie o súlade právnych predpisov, v ktorom rozhoduje plénum ústavného súdu. A tá druhá veľká oblasť, ktorá je drvivá z tých čísel, ktoré som prezentoval, sú tzv. Individuálne ústavné sťažnosti fyzických alebo právnických osôb, ktoré namietajú porušenie svojich základných práv alebo slobôd v rôznych konaniach, najčastejšie v konaniach pred všeobecnými súdmi, samozrejme až potom, ako vyčerpajú všetky prostriedky nápravy a o ich teda porušení práva nerozhoduje iný súd. Týchto je drvivá väčšina a tu chcem povedať, že prezentovanie niektorých dôležitých rozhodnutí, ktorými ústavný súd ochránil v individuálnych prípadoch jednotlivé základné práva a slobody, by presiahlo rámec tejto tlačového briefingu. Preto sa obmedzím len na to, že naozaj ústavný súd v tisíckach prípadov ročne takto ochraňuje základné práva a slobody. No a v neposlednom rade je tu aj tzv. Zjednocovacia činnosť ústavného súdu, ktorá smeruje k tomu, ak sa vyskytnú nejaké rôzne právne názory, tak plénum ústavného súdu má právomoc tieto rozdielne právne názory zjednocovať a tým prispieť k posilňovaniu právnej istoty a predvídateľnosti svojich rozhodnutí. Opäť to budem ilustrovať na číslach. Keď 3 predchádzajúce pléna od vzniku ústavného súdu alebo od začatia činnosti ústavného súdu takto zjednotili právne názory v 25 prípadoch, tak naše plénum za týchto 6 rokov už zjednotilo právne názory v 9 prípadoch a ďalšie veci máme rozpracované. Samozrejme, ústavný súd nie je nejakým spôsobom izolovaný, ale vyvíja aktivity, najmä sa orientujeme samozrejme na dlhodobé a pozitívne vzťahy s európskymi ústavnými súdmi. Môžem spomenúť najmä decembrovú návštevu Spolkového ústavného súdu zo Spolkovej republiky Nemecko tu v decembri minulého roka tu v Košiciach, ale aj bilaterálne návštevy s Českým ústavným súdom, Francúzskou ústavnou radou, predstaviteľmi Rakúskeho ústavného súdu a podobne. Dvaja naši sudcovia, pani sudkyňa Baricová a pán sudca Molnár, sú zástupcami Slovenska v Benátskej komisii. Ústavný súd je súčasťou konferencie Európskych ústavných súdov a Svetovej konferencie pre ústavné súdnictvo. A samozrejme prirodzená je spolupráca s európskymi súdnymi inštitúciami, ako je Európsky súd pre ľudské práva v Štrasburgu či Súdny dvor Európskej únie v Luxemburgu. A takto by som pri výpočte medzinárodných aktivít mohol pokračovať ďalej. Vidíme, ako veľmi dôležité to, že a čo vidíme aj na tej európskej úrovni, že je dôležitá práca s mládežou. Preto pre žiakov základných a stredných škôl organizujeme každý rok v rámci Dňa otvorených dverí súťaže. V rámci projektu Ústava na každý deň pre študentov gymnázií realizujeme prehliadky ústavného súdu a besedy so sudcami ústavného súdu. V rámci univerzít a vysokých škôl
sú tu rôzne typy spolupráce, ale z nich môžem zvýrazniť aj to, že študenti právnických fakult majú možno absolvovať stáž na ústavnom súde a zapojiť sa do rôznych súťaží. A v neposlednom rade je to aj konferencia ústavnení, ktorú každý rok organizujeme. Ďalšia veľká oblasť, v ktorej sa nám podarilo posunúť ústavný súd vpred, ale i keď takými menšími krokmi, nie takými, ako by som si predstavoval, je oblasť elektronizácie ústavného súdu. To, že nejde o také kroky, aké by som si predstavoval, súvisí s tým, že na túto oblasť stále nemôžeme dostať viac finančných prostriedkov a teraz v období konsolidácie už vôbec nie. Ako ste si mohli všimnúť, od roku 2024 má Ústavný súd nové webové sídlo, ktoré je priateľskejšie, intuitívnejšie a poskytuje verejnosti lepší prístup k našim rozhodnutiam. Zlepšili sme naše elektronické služby. Na čo som obzvlášť hrdý, je nová koncepcia zbierky nálezov a uznesení Ústavného súdu, keď predtým táto zbierka, ktorá predstavuje najdôležitejšie rozhodnutia Ústavného súdu, sa vydávala raz za rok s určitým časovým oneskorením, tak teraz takéto rozhodnutia sú zverejňované na našej webovej stránke priebežne i hneď potom, ako sú takto rozhodnuté a následne sú zverejňované v pravidelných štvrťročných a ročných zbierkach. Zaviedli sme potvrdenie o podaní návrhu. To znamená, že každému účastníkovi zastúpenému právnym zástupcom alebo orgánu verejnej moci i hneď po podaní príde potvrdenie o tom, že jeho návrh bol podaný, akú má spisovú značku, ktorému sudcovi spravodajcovi bol pridelený, pretože v tomto smere sme evidovali časté dopyty najmä advokátov v tomto smere a myslím si, že od tohto obdobia teda v tomto smere klesla administratíva s tým spojená. V ďalšom slede sa usilujeme a pripravujeme sprístupnenie našich spisov v elektronickej forme účastníkom, teda nejaké vzdialené nahliadanie, aby účastníci sem nemuseli cestovať, respektíve ich advokáti, aby sem nemuseli cestovať a teda prezenčne nahliadať do spisu, ale aby mohli to tak, ako na všeobecných súdoch, urobiť elektronicky. A samozrejme to, čo je mojou takou osobnou víziou, by sme chceli pristúpiť takej sofistikovanej elektronickej ústavnej sťažnosti, ale ako som už uviedol, sme veľmi limitovaní finančnými prostriedkami. No a v konečnom dôsledku, v poslednom rade mi dovolte prezentovať určitú víziu ústavného súdu, najmä v otázke zníženia právomocí ústavného súdu tak, aby sa naozaj dôslednejšie a v kratšom čase mohol venovať jednotlivým, najmä plenárnym veciam, pretože naozaj kapacity sudcov ústavného súdu aj personálu ústavného súdu sú už na hrane. Preto nie sú ale ani relevantné úvahy o nejakom zvýšení počtu sudcov, pretože kvalita ochrany práva je generovaná systémovou kvalitou legislatívy a kvalitou aplikácie práva a teda nie neustálym navyšovaním počtu personálu, v tomto prípadne sudcov ústavného súdu. Ale myslím si, že tieto myšlienky už zanikli vzhľadom na to, čo som už uviedol, že relevantné politické moci nie sú schopné za vyše roka a pol zvoliť ani dvoch kandidátov na sudcu a potom vymenovať jedného sudcu. Myslím tým najmä úpravu právomoci ústavného súdu v tých prípadoch, kedy ústavný súd koná ako prvá a jediná inštitúcia
A v mnohých prípadoch ústavný súd nahrádza činnosť sťažnostných, odvolacích alebo dovolacích orgánov, respektíve súdov. Teda v tomto smere máme nejaké návrhy na úpravu procesných poriadkov. Pripravuje sa v tomto smere legislatíva na úrovni ministerstva, teda rekodifikácia civilného hmotného práva a popri tom rekodifikácia civilného procesného práva. Veríme, že tam budú niektoré veci upravené tak, aby k tomu nedochádzalo. No a jednou takou veľkou oblasťou, na ktorej mi obzvlášť záleží, je presun právomoci ústavného súdu preskúmávať prieťahy v konaniach pred všeobecnými súdmi na samotné všeobecné súdy, tak ako je to v iných demokratických krajinách, pretože v tomto prípade je to ten prípad, kedy ústavný súd koná prvá a jediná inštitúcia, čo neúmerne zaťažuje ústavný súd. Napríklad ústavný súd Českej republiky takúto kompetenciu vôbec nepozná, a len pre ilustráciu ústavné sťažnosti na prieťahy v konaniach predstavujú 30% zo všetkých, približne 30% zo všetkých ústavných sťažností. A z počtu nálezov je to až 60 až 70% teda takých nálezov, v ktorých ústavný súd konštatoval porušenie práva na prerokovanie vecí bez zbytočných prieťahov. V tomto smere ústavný súd vyvíja tiež určité aktivity. Sme radi, že Ministerstvo spravodlivosti zriadilo okrúhly stôl, ktorý sa týmto zaoberá. Sú tam zástupcovia súdnej rady, všeobecných súdov, Ministerstva spravodlivosti, najvyšších súdnych inštancií a spoločne teda hľadáme riešenie, ako v tomto smere odbremeniť ústavný súd. Tak, verím, že to nebolo dlho. Ďakujem za trpezlivosť. Považovali sme si s pánom podpredsedom za povinnosť urobiť takýto odpočet za tých 6 rokov, pretože čaká nás ďalších 6 a verím, že týchto už bude pokojnejších, tak aby sme naozaj v rýchlejšom čase doručovali účastníkom konania a orgánom verejnej moci naše výsledky. Ďakujem za pozornosť. Samozrejme, i hneď potom, ako som sa teda dozvedel, že je zvolený nový predseda parlamentu, som sa k nemu ohlásil, pretože v podstate to bola moja jediný dôvod tejto návštevy. Chcel som teda apelovať na neho, aby tie procesy súvisiace s voľbou kandidátov na sudcu ústavného súdu prebehli čo najrýchlejšie, pretože Národná rada doteraz nemala teda plnohodnotné vedenie, čiže to bol jediný dôvod mojej návštevy u pána predsedu Národnej rady. Teda poprosil som ho o teda aktivitu v tomto smere. Viac urobiť neviem. Samozrejme, vysvetlenie mi bolo podané také, že doteraz nebola politická dohoda na voľbe kandidátov na sudcu a preto k tomu ani vlastne Národná rada nejakým spôsobom nepristúpila. Síce uskutočnili sa nejaké kolá volieb, ale v podstate boli len formálne, keďže tá politická dohoda zrejme na nejakých osobách kandidátov nie je. Slúbil mi, že v tomto smere teda bude Národná rada aktívna. Uvidíme, aký bude výsledok. Ja sa priznám, viac možností nemám. Je možné, že urobím to, čo som urobil aj v tom roku 2019, kedy tiež sa otálalo s voľbou kandidátov na sudcov ústavného súdu. Ja som potom v septembri 2019 požiadal o vystúpenie v Národnej rade a apeloval som na poslancov, aby si splnili túto svoju ústavnú povinnosť. A nevylučujem, že v tomto prípade to urobím tiež. Samozrejme, tá iniciatíva vychádza od nás, pretože my tu dennodenne s tým pracujeme. Treba uviesť, že
ja za naše funkčné obdobie, my sme sa možno stretli už možno 4-5 ministrami spravodlivosti, tak sa to za tých 6 rokov menilo a ja pri každej príležitosti proste tlačím a apelujem na legislatívne zmeny v tomto smere, čiže to nie je len teraz, ale v podstate už od začiatku nášho funkčného obdobia. No, zatiaľ ten výsledok nebol reálny žiadny, až v tomto poslednom období sa nám podarilo pretlačiť, respektíve presvedčiť Ministerstvo spravodlivosti o potrebe legislatívnych zmien vo vzťahu k úprave nášho zákona o ústavnom súde, pretože ten je od roku 2018 a teda za tie roky používania sa už ukázali jeho nejaké nedostatky, takže, ale sú to také drobné zmeny, ktoré v menšej miere možno prispejú k urýchleniu nášho konania. V tejto chvíli je tento návrh novely zákona o ústavnom súde v legislatívnom procese. No a potom som spomínal ten okrúhly stôl, takže tiež sa nám podarilo presvedčiť pána ministra spravodlivosti, aby zriadil takýto okrúhly stôl, kde by sme si s ostatnými teda zástupcami justičnej sféry sadli a prejednali ten možný presun právomoci preskúmávať vzniknuté prieťahy v konaniach pre všeobecné súdy, najskôr na nadriadené súdy v rámci jednotlivej sústavy všeobecného súdnictva, ale tým by nebola vylúčená úplne prieskumná právomoc ústavného súdu, ale ústavný súd by tak povediac nebol prvý na rade. Teda ešte vždy by mohli účastníci prísť aj na ústavný súd, ak by ten mechanizmus, o ktorý sa snažíme, nebudem tajiť, je to po vzore Českej republiky a Rakúska, ak by ten mechanizmus teda nejakým spôsobom nefungoval, tak sa vždy neúspešný účastník môže ešte obrátiť na ústavný súd, ale nie je možné, aby ústavný súd ako prvý a jediný konštatoval prieťahy, možno priznal nejaké primerané finančné zadozučinenie sťažovateľom a tým vlastne prikázal konať tomu súdu, ale vlastne tým sa naša práca končí a nemáme nejaký reálny dosah na to, že či vôbec sa v tej veci ďalej, potom ako to konštatoval ústavný súd, či sa vôbec ďalej koná. Takže toto by významne odbremenilo ústavný súd, pretože ako som už uviedol, sťažnosti na prieťahy v konaniach tvoria tretinu prichádzajúcich ústavných sťažností a z hľadiska toho potom výsledku až 60 až 70% nálezov, teda meritórnych rozhodnutí, v ktorom konštatujeme porušenie jednotlivých práv. Takže ja tu komunikujem dlhodobo. Okrúhly stôl v tomto smere už dvakrát sa uskutočnil. Či z toho bude nejaký reálny výsledok v podobe nejakých legislatívnych zmien, ešte uvidíme. No. Ja by som ešte doplnil tým, že je potrebné sa myslieť nad tým, že aká je efektivita našej práce pri tých ústavných sťažnostiach. Totiž občas sa sťažuje v rámci individuálnej sťažnosti, že sú tu prieťahy v konaní pred všeobecným súdom. Ústavný súd začne vo veci konať a zistí tie prieťahy, nálezom vysloví porušenie základných práv, článku 48 odsek 2 ústavy, respektíve 6 odsek 1 dohovoru a uloží možno sankciu, možno prikáže vo veci všeobecnému súdu konať bez prieťahovo a tam naša kompetencia viac menej končí. To znamená, všetko ostatné už si zariaďuje ten konkrétny súd, respektíve Ministerstvo spravodlivosti vo vlastnej kompetencii. V niektorých prípadoch však je potrebné sa zamyslieť, že či tam nie je nejaká systémová chyba. To znamená, väčšina súdov, keď odpovedajú na individuálnu sťažnosť občana, nám odpovie, že je nedostatok sudcov, výmena sudcov, COVID a tak ďalej. Skrátka, väčšinou potom skúmame tieto prípady
Samozrejme, je to neúnosné, aby takýmto spôsobom občan trpel v vozovkách, že vo veci sa nekoná, pretože tu zodpovedá štát za efektívnu súdnu činnosť. Ako som povedal, tým, že my vyslovíme nejaký nález, povieme porušenie základných práv, tam naša kompetencia končí. Preto je potrebné sa zamyslieť nad tým, že či nie je potrebné, tak ako podľa vzoru ostatných krajín, aby sa to vrátilo naspäť na všeobecné súdy, respektíve aby to bolo pod palcom v úvodzovkách Ministerstva spravodlivosti, aby boli tie kroky efektívne. Aby tam konkrétne, kde tlačí tá topánka na konkrétnom súde, aby sa to riešilo, buď tým, že efektívne sa rozložia tie sily sudcov na konkrétnych súdoch, lebo máme vypuklé súdy, kde sú tie prieťahy značné a máme také súdy, s ktorými viac menej sme sa ani nestretli na ústavnom súde. To je jedna oblasť. Druhá oblasť je tá, že keď som sem vstúpil na pôdu ústavného súdu, mal som isté predstavy, možno ilúzie, že čo vlastne budeme robiť. A moja predstava bola taká, že gro našej činnosti bude abstraktná kontrola právnych noriem, respektíve súlady zákonov s ústavou, že budeme skúmať. No opak je pravdou, pretože som sa dostal naspäť, pravdepodobne asi viete, že ja som prišiel zo všeobecných súdov, som sa dostal naspäť na úroveň krajského súdu a väčšina našej činnosti je prakticky preskúmávanie rozhodnutia okresných súdov v rámci trojkonania, v rámci pokút a podobne. Si myslím, že táto činnosť nepatrí na ústavný súd. To len taká malá poznámka. To je tá oblasť, o ktorých som hovoril, že sa pripravujú zmeny procesných poriadkov a veríme, že teda aj v tomto smere dojde náprave. No, čo sa týka toho chýbajúceho sudcu, samozrejme, že jeden sudca nám chýba pri tom množstve vecí, ktoré prichádzajú na ústavný súd, aj jedna osoba chýba. Aby ste pochopili systém práce sudcu, každá vec, ktorá príde do podateľného ústavného súdu, je pridelená tzv. Sudcovi spravodajcovi. Je to sudca, ktorý tú, ktorú vec naštuduje a pripraví pre rozhodovanie či už senátu alebo pléna. Takýchto vecí mesačne na jedného sudcu chodí okolo 20 až 25. Čiže toľko vecí musí vybaviť a o niečo viac, aby sme teda odbúrali aj tie staré nerozhodnuté veci, toľko musí veci vybaviť, ale sám ako sudca spravodajca. Okrem toho musí takýmto istým spôsobom naštudovať zvyšných 50 až 60 vecí od zvyšných kolegov zo Senátu. A tu nehovorím ešte ťažké plenárne veci, teda najmä konania o súlad právnych predpisov, ktoré riešime v rámci pléna ústavného súdu. Čiže toto je mesačná matéria, ktorú musí ako neustále točiace sa koleso sudca ústavného súdu riešiť. Takže jeden sudca v tomto súkolí naozaj veľmi chýba. Je pravdou, že v tejto chvíli ja ako predseda súdu, ktorý by inak teda to nemusel riešiť, ja v plnej miere zastupujem tohto sudcu a teda mám plný nápad a riešim tak, ako každý iný sudca jednotlivé veci, ale tento stav je dlhodobo neudržateľný, pretože potom sa neviem venovať až v takej miere riadeniu súdu, respektíve plenárnym veciam. Takže naozaj aj jeden sudca v tejto situácii nám chýba. Bola novela ústavy v decembri 2020, pamätáte si ju, tam bola naozaj celkom slušná ambícia nastaviť mechanizmy, aby sa to nestalo. Je tam mechanizmus toho, že keď nejaký sudca odíde, keď sa nezvolí nejaký sudca alebo kandidát na sudcu alebo nevymenuje sudca, tak funkčné obdobie toho doterajšieho sudcu nezaniká, trvá naďalej, aby nevznikali tieto medzery. Potom je tam nastavený mechanizmus postupnej obmeny
sudcov, ale to až v ďalekom horizonte. Ale tento mechanizmus, teda na tento prípad, keď sa sudca vzdá funkcie a potom Národná rada nie je schopná zvoliť dvoch kandidátov a následne prezident teda nemôže vymenovať jedného sudcu z tých dvoch kandidátov na jedno uvoľnené miesto, mechanizmus nejakej obrany alebo mechanizmus toho, aby boli tieto politické moci tlačené do tejto voľby, tam jednoducho absentuje. Takže v tomto smere sa tá právna úprava nepodarila vyriešiť. No a čo sa týka, tá druhá otázka, to boli tie prieťahy. Viete, dneska som mal do obedu Senát. Asi zo 6 nálezov bolo 5 prieťahových. To je nie právne náročná agenda. V podstate ústavný súd si už vytvoril jednotlivé doktríny, právne názory na jednotlivé situácie a v podstate ale je to časovo náročná agenda, ktorá zaťažuje tento ústavný súd. Nikde v Európe v rámci demokratických zriadení nenájdete, že by ústavný súd v takomto rozsahu sa takýmto spôsobom zaoberal takouto agendou. Čiže nás to nesmierne zaťažuje a potom sa nemôžeme venovať iným dôležitejším veciam, ako sú súlady právnych predpisov. Ja netvrdím, že sa im nevenujeme, ale proste ten čas, kedy by sme mohli tie veci rozhodovať rýchlejšie, sa proste predĺžuje. Takže to sú veci, ktoré s tým súvisia. Jednu vetu by som ešte doplnil, len v prepočte pre zrozumiteľnosť. Jeden chýbajúci sudca, to je minus 300 vecí ročne. Toto je, si myslím, zrozumiteľný údaj.